Tak a máme tu sobotu a prší nám tu. Prší nám tu, akože dosť lidí má být. Dáš, burky, všetko a na Land Rover sa čaká na radiátor. Na S8 už, ako viete, sa čaká na kľúč. Jožko Blusi odstraňuje hrdzu z limuzíny. A ja mám teraz chvíľku čas a keď my máme chvíľku čas, tak robíme s parťákom na svojich autách. A dneska berem, som prišiel kvôli k nemu domov, lebo doma mám tu na tú 600 SL V12 a beriem mu do šapy. Beriem si prečo, beriem do šapy. Za chvíľku. Tak už idem do šapy. A sme v SL 600 12 válec. To auto je brutálne. A je v brutálnom stave. Tak všetko krásne. A teraz mám otázku na vás. Tí, čo majú tieto auta, alebo vedia niečo týchto autách, možno pomôžu v jednej veci. Ja toto auto berem teraz dolu do dielne, lebo máme dneska čas a ja chcem opraviť Romanovi dve piestiky, mu tečú na strechu. Čože normálny problém u týchto aut, či 500, či 600, proste raz za čas treba pretesniť piesty, ktoré tečú. Je hydraulické na strechu a treba vymeniť tu na olej, takže idem zrebuildovať dve piestiky, takže si na tom si pozrieme video ohľadne toho, urobíme teda, aby ste vedeli, tí, ktorí si to chcú urobiť, že sa to dá, treba platiť obrovské peniaze, ale tí, čo majú tieto auta, možno poradia v jednej veci. Vidíte tú kontrolku, čo tam svieti? Tak to je podvozok. Znamená, že toto auto, niekedy to svieti, niekedy nie, ale toto auto proste ide na ceste, potom to zasvieti a ten podvozok stúhne. Dá sa do takého takzvaného šport modu sám. A je to dosť tvrdé potom. Proste podvozok funguje, ide hore, dole, tu sú na to aj tlačítka na boku. Proste nie je žiadny problém, nič netečie, hydraulika je doliata. Auto je super. A proste zasvieti to a hodí to do toho športmónu. Takže ak máte toto auto, alebo viete, kvôli čomu to háče do športmónu, tak mi napíšte v komentoch, lebo my sme to hľadali všade. Viem, že sú tam nejaké senzory, ale tie senzory sa tiež vymenili. Nevieme priznať to, prečo. Takže tí, čo vedia, veľmi budem rád, keď mi to niekto dá vedieť, aby sme to mohli opraviť. Ja sa budem snažiť to ešte zistiť, ale zatiaľ neviem. Takže kto to vie, píšte v komente. A my ideme s touto formulou do dielne. Tak sú v šape a strašne prší, musel som vysúšiť auto trošku a ideme zistiť, ktorý cylinder nám tečie, ktorý tam tieši. Vidíte, to na tú nazeru.
prostě brutálné auto. Brutálné. Kolesa MGčka. Tak jdeme otvorit strechu a jdeme najít, kdo vytěče. Takže se vám taká to často? Masakr. Masakr. Tak auto, strechu jsem otvoril. Musela se už otvorit manuálně, lebo tu má je pumpa dolů. Už keď můžete vidět, tak je prázdná, už tam není. A na to jsou speciální kluče. Tento kluč. S tím si otvoríte, tam vnuka je zámok. Uvolníte jeden zámok, druhý. Otvoríte vlastně tyto zámky, co to drží. A nám tu tečie. Tento pěst. A tečie tento dolů. Tam. Tam ten nebude problém, ale tento pěst, keď chceme vybrať, tak musíme všetko toto, celou tu polku tej zadnej časti sa to musí rozobrať, lebo z tej strany je prístup. Poďme na to. Je toho trošku viac. Musíte si zdvihnúť tú kobáru. Rozobrať celý ten panel. Celý subwoofer musí zvon, lebo tu za tými kablami je šruba. To treba vybrať, kde je. Ktorá drží vlastne ten cylinder, ten celý piest zo spodu. Ten cylinder ide sem, to je on. Je on už voľný. Takže ho odpojíme hore. Budeme musieť odpojiť hadičky, kde ide hydraulická kvapalina. A môžeme ho vybrať vonku a zrepasovať. Poďme na to. Tak tu už ho máme von. Chcem odpojiť tieto hadičky. Majú takéto piny. Z vrchu tu nám bol ešte jeden taký pin, kde je. Tu je. No a vlastne tu máme ten hlavný cylinder, piest, ktorý nám tečie tu. Takže bude treba to rozobrať. A ja mám kúpený, sme kúpili taký kit s gumičkami a s tými novými teseniami, takže idem teraz opraviť ten cylinder, budeme ho dávať naspäť. Aby si chceli robiť komplet rebuild, vlastne repas všetkých tých piestov, ja neviem, tuším, že v tomto aute ich 16. Takže niekto to robí tak, ale my si to robíme sami vždycky tak. Ktorý začne tiesť, vymeníme postupu. Takže ja by som tu strávil tak týždeň. Poďme na to. Už tam prestalo pršať. No ešte trošku. Tu máme už ten piestik. I toto ide hore dole. Tu je jedna gumička. Tu vo vnútri
jak je ten kanálik, tak tam byla druhá. Já mám takýto kit, přesně na to auto, s gumičkami, které jsme kúpili na eBay, a nevím, stalo to nějakých 80 dolarů. Takže jdem to dát dokopy. Pána Boha, to je něco. Že ten pěst už máme naspäť, dotiahnutý, prichytený tu. Subwoofer som vrátil. Najhorší, čo je ta šruba, čo ide tak z boku, tam, čo drží ten pěst. Vám nesmí spadnúť, lebo vám spadne do prahu auta. A vy vás tam, a je to masaker. Jasné, že mi tam jebla. Mi tu Jožko zachránil život, to vyťahol on. Že idem to poskladať, idem dať druhý cylinder von. A Jožko si ešte všimol, že tečie. Aj tento cylinder je mokrý. Takže máme ďalší. No a tu druhý deň je pondelok. V sobotu som to už nedával, lebo ja som našiel ďalšie cylindre, ktoré tiekli. Takže ja som urobil v sobotu tento celý, čo je tu. Potom ten dolu. A teraz som vymontoval tento, čo je vlastne zámok na toto. Už som ho zrepasoval. Tu je stará gumička. Vidíte, aká je prasknutá. A tečie nám ešte tento. A tečie nám ešte tento. Takže toto idem teraz vrátiť naspäť a vyberať tie dva. Je fun. Takže by toho nebolo málo. Tak tu na každej strane sú dva. Jeden. Druhý tam vzadu. Som už vybral. To je vlastne zámok. Takže ten piestík treba upraviť. A ten tiež. Takže tu máme ďalšie. A tu na ten prístup je brutálny. Hej, ten piest je tam vzadu. Takže Ziky. Ten ešte bude OK, ale ten vzadu vyťahnuť. No, uvidíme. Ten som už rozobral. Tu musí rozobrať aj ten vrch. A tu môžete vidieť, že je praschnutá gumička. Chce to treba teraz vymeniť a poskladať. Tak mám jednu stranu hotovú. Tuto. Obidva piestiky sú hotové. Ten sa musím pustiť na túto stranu. Toto máme hotové. Tieto netečú. Zatiaľ ich nechám tak. Ale viac menej robím všetky, lebo 90% tiekli, ale chcem vedieť, či ten kit, ktorý sme kúpili, je dobrý, lebo je trošku iný, ale malo by to fungovať. Tak opravím tie, čo tečú, pojazdí s tým týždeň, bude skúšať strechu, všetko, a keď nebude to ties, tak potom príde ešte raz do dielne a tam tú stranu to urobíme za jeden deň. To budú len dva piestiky, tie hydraulické, a to je
pár hodin vymeniť, ale zbytok všetko bude hotové. Lebo zámky sú ešte tu na hydraulické, jeden tu, tam druhý, ale tie sme menili minulého roku. Teraz sme vymenili tento, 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 hej, čo je na zámok. Takže raz, dva, tri, štyri, piatý, šiestý bol vymenený. 24, 5, 6, teraz musím vybrať tieto 7, 8, 9, ten je vymenený už, a 10, 11. Zatiaľ 11, čo som tak našiel, neviem, či ich je viac alebo nie. Ale vlastne všetky budú vymenené, len nie tento vrchný a ten spodný, ale tie ani netečú, takže uvidíme. Je vymeniť tú druhú stranu. Ku podivu, tie dva išli vonku ľahko, ale jak pôjdu nazad, no, lebo tam treba zapojiť hadičky a išli ľahko odpojiť, ale tam je miesto ich zapojiť, to vidím. Vlastne tu je jeden z druhej strany, to je druhý, to je zámok, ten musí ísť celý von a musí sa vyšrubovať tento piest a opraviť a potom celý zámok vložiť naspäť. Ideme na to. A mali by sme mať prakticky všetko. A môžeme to skúsiť. Snaď sme skončili. Som vrátil naspäť tie hydraulické pistony. Tie cylindre. Tam tiež všetko. Teraz musíme doliať hydraulickú kvapalinu. Dáme trošku viac, lebo celý systém je fakticky prázdny. Takže dám trošku nad čiarku, ale ja si myslím, že to aj tak budem musieť ešte doliať, lebo keď sa naplnia všetky tie cylindre, tak to niečo zobere. A ja sa modlím, lebo len tieto dva nie sú vymenené, o ktorých viem, že sú tu. Tak dúfam, že to nebude nejaký ties, lebo má jedný. Ideme to vyskúšať. Tento ohňostroj pre mňa, lebo vonku je už tma. Ja som konečne dokončil SL600. Prečo je už tma? Tak to je preto, že tá strecha nešla, ak som to všetko namontoval. A prečo to nešlo? Lebo som hľadal chybu teraz. Pojďte sa. Oslava veľká. Oslavujeme, že sme urobili 600 SL a neteče na strecha. Takže strecha už netečie, funguje a preto som to robil tak dlho, lebo nešla a nešla z toho titulu, že som dilino, to je proste, každý sa učí na vlastných chybách a ja som proste nedal pozor, vyberal som jeden ten piest a jak som ho vyberal, tak sa mi zamiešali tie hadičky na hydrauliku a zapojil som ich zle, takže tá proste strecha si robila čo chce, išla hore, dole, no i ale už len funguje a máme k tomu krásny ohňostroj na záver
A už je tma, ja som s týmto autom ešte chcel urobiť video, že si poriadne niečo ukážeme, niečo o ňom povieme a podobne, ale už je tma, tak urobím to v ďalšom videu. A... Tak ja už som nachystaný z domov. Brutálne auto. Video teraz ukončím, tak dajte v komentoch, či ste už mali skúsenosť s takýmto autom robiť takúto robotu. Keď nie, tak to je, snaď vám to pomôže tým, čo majú to auto. Ja som jedno takéto predal na Slovensko, tu V12-ku, a zákazník si to bude musieť robiť, tak keď bude treba, tak mu pomôžeme aspoň takto cez telefón a cez videa. Takže dajte koment, dajte like a hlavne dajte odber a vidíme sa na budúce. Tak čaute. Idem domov, ešte jedno videjko. Vidíte, nič nesvietí, ani ten suspension, ten podvozok. Takže tak, jak hovorím, že ono sa to zase zapne, ale nevždy to svieti. Ale keď sa to zapne, tak to hodí.